Futbalový sen o Južnej Afrike 2010 sa začína. Tu je jeho prvý diel Slovensko, Severné Írsko, diel sveta vo futbale. Pekná lopta, gól! Konečne 1-0. Náš strelecký kvalifikačný účet otvára podobne ako v bojoch o majstrovstvá Európy 2008 Martin Škrtel, futbalista roka 2007. A šanca naší, gól! Marek Hamšík 2-0. Grácie, Marek. Futbalista, ktorý eruptuje pod Vezuvom v Neapole, dáva svoj tretí reprezentačný gól. Hlavička Ďuricu do pokutového územia pred Taylor. Stále Hamšík. Vybral si Jakubka. Gól! Gól! 83. minúta. 1-2. Martin Jakubko. Októbra 2008 sme vyhrali v San Maríne 3-1. Bola to povinná jazda, pri ktorej skórovali Šesták, Kozák a Karhan. Nebol to žiadny slávny výkon a veľavravná bola aj trénerová odpoveď na to, čo ho v Serravale uspokojilo. Futbalový sen o majstrovstvách sveta 2010 v Juhoafrickej republike pokračuje. Je tu štvrtý diel, zápas Slovensko-Poľsko, Bratislavský štadión na Tehelnom poli, streda 15. októbra 2008. Hadzovanie obžeru. Tlačíme sa do pokutového územia. Vitek, hlavička Kozáka. Dostal loptu k Borucovi, Hrubák, iba gól! Gól! 1-1, Stano Šesták. 85. minúta. Gól, ktorý sme si zaslúžili. Neuveriteľná chyba Artura Boruca. Všetko to uvidíme, Tehelné pole aj futbalové Slovensko sú na nohách. Mali sme hlavy dole, ocitali sme sa pomaly na podlahe zápasového ringu. Vitek, hlavička Kozáka, teraz príde tá hrubá chyba. Pošmyknutie sa Boruca a gól Stana Šestáka. Jeho piaty v reprezentácii a aký ste najcenejší. Hrajme s ofenzívnym rizikom aj ďalej. Poďme za víťazstvom. Tento moment sme si vypýtali. 1-1. Jakubko dáva Kozákovi. Poďme dopredu. Kozák má tam Viteka. Kozák proti Vojtkoviakovi. Stále náš striedajúci hráč. Jeho pekný center. Sme tam s dvoma hráčmi. A bude to Žrč. Šiesta minúta, Slovensko-Poľsko 2-1. Za dve minúty Vajsov zázrak 2-1. To nebol faul, máme šancu. Filip Hološko, Filip Šesták, prihraj Stanko. Gól! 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 Slovensko vyhráva na Letné 1-0 a náš východňarský odkaz Stanko, dobre si zrobil, dobre si zrobil. Hamšík. Bol predtým faulovaný Martinom Feninom. Španiel Undiano Majenko. To postrehol a pozor, máme šancu. Jendrišek, Jendrišek nedal. Jendrišek, gól! Gól! 2-1, gól! 83. minúta, Slovensko vyhráva 2-1. Erik Jendrišek, druhý Vajsov zázrak, 2-1.
V júni panovala na tehelnom poli veľká pohoda, premietla sa aj do výkonu proti outsiderovi skupiny. Už v tretej minúte skóroval Marek Čech, ktorý dal v tomto zápase 2 góly. Prvýkrát v reprezentácii sa strelecky presadil pravý obranca Peter Pekarík. Po narážačke s Vitekom sa gólovo blisol aj Miroslav Stoch, hlavný zabávač bratislavského publika. Po Čechovej prihrávke namieril parádne Ján Kozák, 5-0 po prvom polčase. O ďalší gól sa postaral po Pekaríkovom centri Martin Jakubko a debut v národnom týme si presnou strelou osladil aj ľavý obranca Ľuboš Hanzel. Vyrovnali sme naše rekordne vysoké víťazstvo. Slovensko-San Marino 7-0. Pred jesenným finišom sme viedli kvalifikačnú skupinu. Vitek má proti sebe Sivoka. Vitekov center na Hološka. Gól! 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 Stanko za Šeši dobre zrobil. 1-0 stane Šesták. 60. minúta, futbalová eufória Slovenska. Stano Šesták, naše kvalifikačné ESO. Od zápasu k zápasu, tak ako sme potrebovali zabudovať, tak sme sa snažili hrať. A to, že ja som bol na konci našich akcií, že ma tá lopta trafala, tak som samozrejme z toho šťastný, ale neuvedomil som si v podstate to, že som v podstate hral 5 zápasov, dal som 6 gólov. Tak Hamšík proti Petrovi Čechovi. Pokutový kop, držte palce. Gól! Marek Hamšík 2-1. Z vlny radosti bolo náhle zemetrasenie. Marek Hamšík dostal za oslavu gólu žltú kartu a pár sekúnd po otvorení hry ho norský rozhodca Evrebe po faule na Baroša vylúčil. Expresne rýchla červená karta zmenila zápas.